Takže čaute, takže moje meno určite poznáte znova, no možno určite nepoznáte, pravde by som povedal skôr. A moje meno je Shadow totižto a to je úplne jedno, takže dnes vám ukážem ako vytroliť kamaráta jednoduchým programom. Takže určite viete asi o programe CMD alebo textovom dokumente, takže budú to tieto dve programy, s ktorými ho vytrolíte. Takže dáme si nový textový dokument, to vám nemusím popisovať, to je ľahké. No, takže teraz si tam takto, že by ste boli videli. A teraz jednoduchá vec. Napíšeme si tu toto. Čo znamená, že sa vám otvorí CMDčko. Dáme si echo, napíšete mu tu niečo výstražné, že by sa zľakol. Napríklad my name is Trojan horse, čo znamená moje meno je trojský kôň, echo and echo I am beer. Echo loading. Dáme si akože keby sa infikoval. Infections. Akože iba, samozrejme. No teda dáme si color tu. Echo. Infections. Color 3. Color 4, color 5, color 6, color 6. Takže dáme si pauze. Press any key to shoot down. Ale on určite nebude vedieť, že myslíme to vážne, že sa mu vypne počítať, takže shoot down, dajme tomu s, dajme tomu t, dajme 60 sekúnd. Dáme takto shoot down, že by sa toho zľakol. A shoot down ST60 shoot down a shoot down ST60 pauze, dáme tomu počkajte, pauze, dáme tam ping, aby sa to zľakol, najprv dáme color 2 ping a dáme mu tam echo deleting, dáme takto napríklad a zoberieme si nejakú vec, napríklad Google Chrome, to je totálne jedno, aby mal vo vlastnostiach jej cieľ. Takýto cieľ, dáme si to, odznova otvoríme a dáme si takto. Skopírujte si s debilnou myškou, strašne debilná myška, toto, takže OK. No počkajte, ja sa dostanem na koniec. Chrome.exe skopírujete to viackrát, aby sa bál, lebo to sa uvidíte, to sa otvorí. Ne, takže zrejme som sa pomýlil. Echo, echo, color 2, echo, bije. A dáte tam echo, shoot down, ST60. Samozrejme ide to iba, stačí, ak chcete ho iba tak narýchlejšie, ako viete, keď ste u neho a on ide napríklad na vecko, tak stačí, že to spravíte takto, že napíšete echo off,
echo, na čo napíšete na jeho vystrašenie a dáte shutdown pomlčka S, pomlčka T, čo znamená, že sa vám vypnete počítač, keď klikne. Najlepšie by bolo, keby ste to urobili a dali to takto, že vytvoríte to a dáte tam Google alebo podľa toho, čo mu chcete tam akože vystrašiť ho, tak ako sa to volá, prepáčte, na niečím som sa za toto zamyslel, aby proste, keď mu napríklad chcete, že na čo kliká veľmi často, napríklad na internet chodí veľmi často, tak urobíte falošnú zložku, pomenujete ju Google Chrome a dáte tam toto napríklad dáte inde, že by si ju nevšimol a tak. A momentálne som sa pomýlil, som si všimol až teraz. Takže ešte raz dám takto, ja dám štart a bohužiaľ musím dať takto. Bez echo tam nemôžem dať. Ani deleting. Aby som mu potvárali tieto zložky, čo ja tu dám. Jednoduchá pracička, určite budete vedieť s ňou robiť. Takže jednoduchá vec, CTRL-C. Veľmi jednoduchá vec. Najťažšie tieto postrašovanie, ale on vôbec nebude vedieť ani o čom. Že to je vôbec falošné, keďže iba jedine, že by bol nejaký programátor alebo také niečo, čo pochybujem, že takého kamaráta presne takého budete mať. No samozrejme určite takým ľuďom by ste to neurobili. Lebo ako poznám takých ľudí, tak o deň by ste nemali počítači. Takže takto skúsime to. Takže dáte si súbor, uložíte to ako chcete, napríklad ja to spravím tak, ako som vám hovoril, dám si tam napríklad counter strike 1.6 shd, keďže veľa ľudí poznám, čo bavia CS:GO, napríklad aj ja, a dáte na konci B a T. B ako Bocian a ako Andrea, T ako Trnava, takže jednoduché. Dáte si uložiť, uložené máme. Takže tu si dáte takto a ospravedlňujem sa za moju myšku znova, pardon. A tu nás sa práve, že nedá, takže ja vám ukážem iný spôsob. A toto, tak napríklad, keď mu chcete cez Skype, akože Tomáš CS:GO, toto parádne a takéto, pošlete on otvorí a vidíte, že my name is Trojan Horse, infection, okay. Vidíte, že sa to takto nejako, je to jednoduché, tu mi píše už niečo, systém vidnou sa vypne o minútu. Jednoduchá vec. Takže jednoduché, keď chcete prerušiť vypnutie, napíšte shutdown, pomočka A. A vlastne nebolo zrušené. Ja vám chcem ukázať ešte jednu vec. Samozrejme nemusíte to takto vydávať preč. Blá. Pak to určite nie, ja to tak od vás nebudem chcieť. Jednoduchšie je to Ctrl delete, samozrejme mi nebudete vidieť, že som išiel do Ctrl delete, ale ja som si teraz pustil správcu úlohu. A označíte si všetko, čo máte spustené, ako myslím ten program files a blablabla. Takže máte tu takto. Zavriete okno a ja vám ukážem ešte jednu srandičku. Aby sa viac zľakol, tak to dáme takto. Infection color. Neviem, či asi sa tam nemenili tieto. Echo. Aha. Tak to je lepšie, že by sa zľakol, že vyplnil, vypl sa to. A také blbosti proste pochopíte za chvíľočku. Echo, aha. Echo. Aha. No. Echo. Aha. To sa potvárajú tieto. Dáme
si echo. Bije. To si skoprujte. Áno, teraz sa s tým trošku bavím, ale chcem, aby ste videli efekt toho strašenia. Áno, teraz si to uložím. Otvoríte si to. My name is Truan Horse and I am virus loading infection. Systém Windows sa vypne. Tu vám poskakali veľa vecí a videli ste, že sa tam vypne. Alebo takto dáme si to shoot down. And alebo takto si to jednoducho, všetky okná sa vám pozatvárajú, takže takto. Vidíte ohlásenie a aha. Vypne sa. Nevypne sa, nebojte sa. Je to parádna vec, je to taká ťažká, či ľahká vec a dosť ľudí sa na tom zľakne. Verte tomu, že aj vy by ste sa zľakli, keby som vám to poslal. By ste nevedeli, čo to je. Takže ešte jednu úpravu, ešte poslednú úpravu, končím video, že by to bolo také. Infection. A za každým shutdown dám pause. Aby to malo ten efekt nový. Dúfam, že to bude také, ako to chceme. Dobre, tak to môže byť takto. A najlepšie by bolo, keby sa štart zapínalo, aspoň polku si zoberieme. Nie, všetko si zoberieme. Aby sa vám to že by sa vám, otvorili tieto programy na konci, že by všetko mal prečítané. Takže tu stade to dám preč, posledné opravy. A tu deleting, bye bye. A dáme si to ešte posledný krát takto. Mugis. Pardon. Echo. Otvoríme toho čo najviac. OK, takže teraz už môžeme vypnúť video, ešte vám posledný krát opravím. Ukážem. Takže dáme takto, oprezaný kej. Systém vypnúť sa vypne. Ohlásenie je zrušené. Systém vypnúť sa vypne. Bye bye bye. Systém sa vypne a tak ďalej. Takže je to jednoduché. Veľmi. Ale aj přes to všechno. No, dosť neskoro sa to zapozrieť. Vidíte, že sa to veľmi veľa okien otvorilo. Že by si z toho až posral ten chlapec. Alebo dievča, teda váš kamarát. Vidíš, že až príliš veľa okien a ani nestíham už ani písať shoot down a toto potrebujem dať shoot down a že by ohlásenie bolo OK. Takže ja sa s vami lúčim. Nezabudnite si pozrieť ďalšie videá moje. Taktiež takéto niečo podobné. Je to strašne veľa takých vecí, ktoré by som vám ukázal a ešte dnes vám natočím nejakú vec. Takže majte sa.